Konečne sme začali tak, že sme nedostali prvý gól my po čase, s tým, že dneska sa o mnoho viac korčulovalo ako predchádzajúce zápasy domáce. Ako bolo to jasné superom, lebo super bol kvalitný. Chceli sme vytvoriť na nich tlak, lebo vedeli sme, že potrebujeme v tomto týždni získať 6 bodov, čo sa nám aj darilo. Škoda nepremenených šancí, ktoré sme mali, či už to bolo v prvej tretine alebo na konci druhej tretiny. Stále sme si držali jednogólový náskok. V podstate na začiatku tretej tretiny sme nechali Šechného, aby nám vyrovnal. Zase sme išli do vedenia a v podstate tou umnou hrou na konci sme vyťahli zápas do víťazného konca. Treba chlapcom poďakovať, podržal nás brankár Hipík a keď všetci podajú ruku k dielu, tak potom vidia, že to prinesie úspech.